Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Vážení kolegovia, pokračujeme, utišíme sa, pokračujeme bodom číslo 7. Návrh dodatku číslo 1 zmluve o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na dieťa, žiaka alebo na poslucháča na rok 2023. Matea predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Predkladáme vám návrh dodatku zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na dieťa, žiaka alebo na poslucháča na rok 2023. V decembri 2023 mesto Žarnovica uzatvorilo zmluvu na rok 2022. Mesto Žarnovica uzatvorilo zmluvu s biskupstvom Banská Bystrica na financovanie školského klubu detí, centra voľného času a školské a strávnikov základnej školy cirkevnej. V zmysle prognózy, ktorá bola zverejnená na ministerstve financií na podielové dane na rok 2023, je táto prognóza vyššia, ako sme uzatvorili pôvodnú zmluvu a pôvodný rozpočet. Z tohto dôvodu navyšujeme tejto cirkevnej základnej škole rozpočet o tých vyše 2100 eur, ktoré sme spomínali v rozpočtovom opatrení a z toho dôvodu je potrebné uzatvoriť dodatok k zmluve. Zmluva medzi mestom Žarnovica a cirkvou má špecifika, kedy vlastne musí prejsť uznesením cez mestské zastupiteľstvo a preto vám to dávame aj na schválenie, kde vlastne v jednom bode vy beriete na vedomie ten návrh dodatku a v druhom poverujete primátorku inžinierku Alenu Kazimírovú na podpísanie tejto zmluvy. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto návrhu dodatku. Ak nikto nič nemá, otváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo po A berie na vedomie návrh dodatku tak, ako bol citovaný a po B poveruje nejakú primátorku k podpísaniu zmluvy s prijímateľom. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Je to nezávažné hlasovanie. Ďalším bodom číslo 8 je správa o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov v roku 2022. Materiál predkladá magistrána Kopernická, vedúca oddelenia správy majetku mesta. Tvorby fondu oprav budú usporiadané v záverečnom účte mesta za rok 2022 a zostatky fondu oprav v bytových domoch sú v bytovom dome 1525 je zostatok 49 120,73, v bytovom dome 1526 je zostatok fondu oprav 51 698,52, v bytovom dome 1616 je zostatok fondu oprav 47 154,72, v bytovom dome 1710 je zostatok 18 177,14 a v bytovom dome Žarnovická Huta číslo 8 je zostatok fondu oprav 2271,72. Pekne, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nejaké otázky, kolegovia? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, ako máte uvedené v texte, A, B, C, D, E, správu o tvorbe a požití fondu prevádzky údržby a oprav mestských nájomných bytov v roku 2022 za jednotlivé bytové domy, ktoré máme tu v našom meste. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Pod bodom 9 máme správu o činnosti mestskej polície v Žarnovici za rok 2022. Materiál predkladá magister Vojtech Šmondr, náčelník mestskej polície. Nech sa páči, má slovo. Ďakujem, pani primátorka. Správa bola spracovaná teda v zmysle zákona o obecnej polícii číslo 564 z roku 1991 a táto správa v podstate sa predkladá každý rok 31.3. na policajné prezidium. Správa je podľa ich požiadaviek spracovaná v takej tabuľkovej, prevažne tabuľkovej forme. A ja by som chcel tak upozorniť alebo zamerať pozornosť na stranu číslo 2, vlastne kde sú vlastne tie prestupky rozdelené, ktoré sme my vlastne realizovali. Najviac prestupkov na území v podstate nášho mesta sme riešili na úseku bezpečnosti a to po úseku dopravy,
Tam sme vlastne vyriešili 229 priestupkov. Potom nasledovali priestupky proti verejnému poriadku, tam bolo 10 a ostatné priestupky tam dávam do patrnosti taký inštitút, že dostali sme možnosť pracovať s objektívnou zodpovednosťou, to je niečo obdobné, ako keď vás namerajú štátni policajti, že máte vyššiu rýchlosť, neprídu s vami do kontaktu a príde vám vlastne výmer o tom, akú pokutu máte zaplatiť. Tak takéto niečo sme začali riešiť aj my, dostali sme takúto možnosť, vyriešili sme vlastne 10 takýchto prípadov, kedy sme vlastne neprišli vôbec do kontaktu ani s prestupcom a prestupca priamo vlastne platil na základe toho výmeru, ktorý sme mu tomu rozkazu, platil vlastne pokutu. V tej popisnej časti uchvádzam aj ďalšie odvetvia, ktorým sme sa venovali, boli to rôzne poškodzovanie majetku mesta, potom sme samozrejme zisťovali podozrivé osoby, ktoré zakladali nelegálne skládky. Venovali sme sa aj osobným motorovým vozidlám, ktoré parkujú na území mesta. Tam sme sa dostali trochu do takej patovej situácii v tom, že kedy si, ak si pamätáte, keď ste prešli STK-čko emisnou, tak si dostali nálepku na auto, kde bol teda stanovená termín, kedy máte ísť nasledujúcu vlastne STK-čko a emisnú absolvovať, kedy máte. No a teraz sa to už nelepí, tak je to, to obťažnejšie, že zistiť vlastne také vozidlo, či skutočne je, má platnú tú STK-čku, alebo či nemá platnú STK-čku. Zadokumentovali sme jeden prípad poškodzovanie cudzej veci. Jednalo sa o maloleté osoby, ktoré grafitmi pomalovali v podstate celé mesto. Tie grafity boli hádam všadiaľ, na dopravných značkách, na fasádach, na výkladných skriňach, na stĺpoch, všadiaľ, kde sa to dalo. Tieto osoby boli maloleté, takže nejaký postih tam nebol, ale bola prijatá taká jedna vec, že sme im dali vyčistiť mesto, aby teda nie, že to len zašpinili, ale nech si to vyskúšajú, ako je to aj vyčistiť mesto. Takže v podstate takýto výchovný prostriedok sme vlastne použili. Do patrnosti dávam vlastne ešte také informácie, že od 1.1.2024 by sme mali dostať ďalšie právomoci. Je to už vraj schválené vo vláde, takže malo by to prejsť parlamentom. A myslím si, že mestská polícia značne získa takú autoritu, pretože budeme môcť merať rýchlosť vlastne tých našich, v našom meste. To bude jedna vec. A druhá vec, že budeme môcť zadržať vodický preukaz, že budeme môcť dávať dýchové skúšky. A prísť o vodický preukaz, to je taký dosť cenný artikel, ten vodický preukaz. To je ešte viac ako občiansky pas, takže to bude pre nás taká autorita, hej, ktorú vlastne získame. Samozrejme, dostávame aj ďalšie právomoci, ktoré súvisia s tým, že môžeme vlastne kontrolovať vodiča, teda vodický preukaz, pretože doteraz sme to nemohli. Jedine sme od vodiča získali občiansky preukaz. My sme v skutočnosti ani nevedeli, že či je vodič, či nie je vodič, takže teraz to bude o to lepšie a vlastne takéto niečo bude od prvej platiť. Takže na toto sa začneme pomaly pripravovať a dúfame, že to bude skutočne tak, že od toho 1.1.2024 to budeme mať v platnosti a budeme to teda využívať. Toľko, pani primátorka. Ďakujem pekne. Otváram tomuto bodu rozpravu. Kolegovia, pýtajte sa, čo vás zaujíma, na čo bude k dispozícii. Keď nič, končujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti Mestskej polície v Žarnovici za obdobie od 1.1.2022 do 31.12.2022. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal. A prešli sme k bodu 10, kde máme tu prítomné aj zástupkyne našich škôl a školských zariadení. Pod bodom 10.1 je správa o výsledku hospodárenia materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča, Žarnovica, za rok 2022, predkladá pani riaditeľka, pani magistra Žanet Antalová.
Ďakujem za slovo. Poslanie organizácie materskej školy. Materská škola plní ciele a úlohy, ktoré sú stanovené v štátnom vzdelávacom programe v súlade s cieľmi a princípmi stanovenými v školskom zákone a je aj v súlade s vlastným zameraním materskej školy. Materská škola poskytuje celodennú výchovu a vzdelávanie v prípade záujmu aj poldennú a pre deti, ktoré plnia povinné predprimárne vzdelávanie, poskytujeme aj individuálne vzdelávanie. Počet zamestnancov materskej školy je 30, z toho 19 pedagogických, 11 nepedagogických. Máme aj jedného zamestnanca na dohodu, to je kurič na elokovaných triedach Petra Jilemnického. K 15. septembru bolo počet zapísaných detí 168, počet novoprijatých detí bolo 60. Zapojili sme sa do projektov, získali sme granty na rozlúčku s predškolákmi 50 eur a na finančnú výhru v edukačnej súťaži so Šťukesom za 4. miesto 500 eur. V tabulkách sú spracované príjmy aj výdaje organizácie. Spomeniem aspoň niektoré tie výdaje. Výdaje sme vlastne boli zrealizované na energie, výpočtovú techniku, knihy a časopisy, učebné pomôcky, školské pomôcky, dezinfekčné prostriedky, poistenie detí, poistenie budov, elektrických zariadení, výdavky na mzdy a odvody do poisťovní, poplatky za všeobecné služby, za odborné prehliadky, odborné skúšky elektrických spotrebičov, odvoz bioodpadu. V materskej škole v rámci projektu podporujúce profesie v edukácii detí a žiakov 2 v spolupráci s MPC a od 1. júla 2022 NIVAM pracuje jeden školský špeciálny pedagog a jeden pedagogický asistent. Materská škola hospodárila s rozpočtom prideleným mestom Žarnovica a príjmami od rodičov hospodárne a účelne. Zakúpilo sa interiérové vybavenie, zvuková technika, výpočtová technika, vonkajší mobiliár na detské ihrisko, pomôcky na pohybovú výchovu, učebné a didaktické pomôcky, výučbové programy k výchovno-vzdelávacej činnosti, prevádzkové stroje a prístroje, palivo do kosačky. V školskom roku 2021-2022 ukončilo predprimárne vzdelávanie 59 detí. Zákonní zástupcovia dvoch detí požiadali o odklad a deti naďalej navštevujú materskú školu. Ďakujem za slovo. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Keď nie sú otázky, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje správu o výsledkoch podania materskej školy ulica Andreja Sládkoviča, Žarnovica za rok 2022. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Nikto sa nezdržal. Ďalšia správa, ktorá je predložená, je správa o výsledku podarenia centra voľného času na ulici Pána Kráľa 838 Žarnovica. Materiál predkladá pani riaditeľka, pani magistra Iveta Obertlíková. Takže naše zariadenie predkladá správu o hospodárení za rok 2022. Naša správa je rozdelená do dvoch častí, a je to pedagogická časť a ekonomická časť. V tej prvej pedagogickej časti je uvedené poslanie a charakteristika centra voľného času. Zamestnanci organizácie momentálne máme dvoch interných a 9 externých pracovníkov. Pre základové činnosti vlastne sú tam vypichnuté všetky základné útvary, ktoré v tomto školskom roku pracovali a pracujú aj naďalej. Ďalej sú tam, tam prehľad príležitostných aktivít, ktoré sme uskutočnili a takisto sú tam aj aktivity, ktoré sme robili na základe zmluvy s regionálnym úradom školskej správy a sú to okresné športové súťaže a vedomostné olympiády v roku 2022. Takisto je tam uvedený počet členov 15.9. to je 196 detí zapísaných. V tej druhej časti ekonomickej sú podrobne rozpísané príjmy a výdavky, zariadenia a takisto aj zapojenie sa do projektov. Zapojili sme sa opäť do projektu vzdelávacie poukazy a projekt McDonald Cup. Ako každoročne dostávame od nich finančnú podporu v sume 150 eur. Toľko z mojej strany, čo sa týka správy. Pekne otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, dávam hlasovať. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledku hospodárenia centra voľného času na ulici Pána Kráľa Žarnovici za rok 2022.
Hlasujeme, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia správa, ktorá sa predkladá poslancom, je správa o výsledkoch hospodárenia základnej školy na ulici Fráňa Kráľa Žarnovici za rok 2022. Pani riaditeľka má dneska nejaké povinnosti, tak je tu pani ekonomka Šulianská, nech sa páči. Základná škola je rozpočtovou organizáciou správnou subjektivitou od 15.9.2022 navštevovalo základnú školu 471 žiakov na prvom stupni 19, 11 triedách sa vyučovali, na druhom stupni 252 vyučovali sa 20. Vzdelávanie zabezpečovalo 30 pedagógov a jeden špeciálny pedagóg. Z nenormatívneho financovania pracovalo 5 asistentov učiteľa. Mali sme projekty, kde sme zamestnali 3 asistentky učiteľa, jedného špeciálneho pedagóga a jedného odborného zamestnanca, to bol psychológ. Z originálnych 5 kompetencií ešte výchovno-vzdelávací proces zabezpečovalo 5 vychovávateľov EŠKD. Prevádzkovú činnosť zabezpečuje v základnej škole 11 nepedagogických pracovníkov školy a 7 zamestnancov školskej jedálni. Technické vybavenie základnej školy, tak ako uvedené v správe hospodárenie, 132 kusových počtovej techniky, notebookov, dataprojektorov, máme 33, interaktívnych tablet 34. V školskom roku 2021-2022 sa naši žiaci zapájali do súťaží, a to boli nielen matematické, recitačné, výtvarné, spevácké, športové. Tieto sa zúčastnili v okresných kolách, regionálnych kôl, krajských kôl a celoslovenských kôl. Podrobný rozpis je v tabulke číslo 6. Finančnú časť príjmy organizácie základná škola naplnila príjmy v čiastke 26 783,93 eur, EŠKD 14 235 eur a školská jedáleň 154 741,52 eur, kde najvyššie plnenie školskej jedáleň je za stravné na potraviny 96 906,98 eur a režie 38 416,54. Tieto boli prekročené o 16,54 a boli odvedené zriadovateľovi. Výdavkové časti základná škola na prvom stupni čerpala výdavky celkovej sumy 527 658,26, na druhom stupni 843 821,36, EŠKD 87 016,10 eur, a školskej jedálni 231 092,34, a iné finančné prostriedky sme mali z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny 232,40. Spolu celkové čerpanie za školu a školské zariadenie je v sume 1 689 964,46. Základná škola má normatívne finančné prostriedky, ktoré má na mzdy a odvody a taktiež na prevádzku. Ďalšie sú nenormatívne finančné prostriedky, a to je príspevok škola v prírode, lyžiarsky výcvik, odchodné, učebnice, dopravné, dávky hmotnej núdzi, vzdelávacie poukazy, asistentov učiteľa, príspevky špecifika pre ukrajinské deti a príspevok ešte špecifika spolu múdrejší. Ďalšie finančné prostriedky, ktoré sme čerpali, boli vlastné príjmy, a potom finančné prostriedky z projektov, a to Erasmus a inklúzia a pomáhajúce profesie, tzv. Teraz po novom divan. Čerpali finančné prostriedky EŠKD a školská jedáleň, ako sú uvedené v správe o hospodárení. Základná škola k 31.12. nevyčerpala finančné prostriedky, a to normatívne finančné prostriedky z čiastky 11 193,28 a nenormatívne za dopravné 585,88. Tieto boli poukázané zriadovateľovi a zriadovateľ nám ich v tomto roku vráti a my sme ich do 31.3. vyčerpali. Všetko ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nie, ukončujeme rozpravu. A dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledkoch hospodárenia základnej školy na ulici Fráňa Kráľa Žarnovici za rok 2022. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Posledná správa, ktorá je, tak to je správa o výsledkoch hospodárenia základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovica za rok 2022, tým, že pani riaditeľka sa ospravedlnila, je tu ekonomka inžinierka Oslancová. Základná umelecká škola zabezpečuje umeleckú výchovu a vzdelávanie podľa štátneho vzdelávacieho programu pre základné umelecké školy. Základným poslaním našej školy v Žarnovici je vzdelávanie a výchova žiakov v umeleckých odboroch, zameraná na orientáciu vo svete kultúry a rozvoj talentu. Poskytuje špeciálnu starostlivosť v príprave na ďalšie štúdium na stredných a vysokých školách umeleckého zamerania. V roku 2022 sa v našej škole vyučovalo v nasledovných odboroch. Výtvarný, hudobný, tanečný odbor a od septembra sa vyučuje aj literárno-dramatický odbor. Počet zapísaných žiakov 15.9.2022 bol 279. Forma vyučovania v roku 2022 prebiehala prezenčnou formou vo všetkých odboroch. V porovnaní s predchádzajúcim rokom sa celkový počet žiakov zvýšil o 26 žiakov. Reálny stav zamestnancov k 31. decembru 2022 spolu 18, z toho pedagogických 16, nepedagogickí 2 a na dohodu o brigádnickej práci študenta 1 pedagogický zamestnanec. Súčasťou správy hospodárenia je prehľad najdôležitejších udalostí, vystúpenia a súťaže počas kalendárneho roka. Medzi úspechy patrí hlavne v hudobnom odbore. Klavírna súťažná prehliadka Sládkovičovo, kde uspela Barbora Bačová, tretia kategória Zlaté pásmo, klavírna súťaž piano v modernom rytme Vojnice, uspel Peter Tabernaus, štvrtá kategória, prvé miesto Zlaté pásmo, King Song zvolen, spevácka online súťaž Viktória Pánová, čestné uznanie, detská spevácka súťaž populárnej a autorskej piesne Jesienka 2022, umiestnenie Sára Šturmanová, kategória D, bronzové pásmo, Lilian Ludvigová, kategória C, bronzové pásmo. Úspech mal aj výtvarný odbor, Čaropohronia, Stredná odborná škola Žarnovica, prvé miesto Karolína Kleinová, Andrea Mladoňová, Zima v Žarnovici, uspela Alžbeta Lesná, cena viceprimátorky, Okom fotografa, osveta žiar nad Hronom, Alžbeta Lesná, absolútny víťaz, Talent, umenie, kunšť, uspela Sofia Totová, druhé miesto s fotografiou, Alžbeta Lesná, čestné uznanie s fotografiou, Simona Marušková, čestné uznanie, hotový výrobok. Matúš Martinec, čestné uznanie s fotografiou, snímanie so surrealizmom Púchové, uspel Šimon Sekula, cena Romana Hvízdáka. Ďalej súťaž AMFO 2022 POS Žiar nad Hronom, uspela Alžbeta Lesná, cykly, čestné uznanie, Sofia Toutová, čestné uznanie, o deťoch, ktoré si hľadali rozprávku, Mestská knižnica Piešťany, cena poroty za kolekciu prác, uspel Martin Žarnovičan, Lívia Dúchajová, Laura Koblenová a Dominik Šteba. Základná umelecká škola je financovaná v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 564 z roku 2004 zbierky zákonov a všeobecne záväzných nariadení mesta. Výsledok hospodárenia za rok 2022 predstavoval účtovne sumu mínus 187,12 €. Príjmy organizácie k 31. decembru boli 292,11 €. Výdavky za rok 2022 boli vo výške 288,916,72 €. To znamená 99,1% rozpočtu. Najväčšou položkou sú mzdy a odvody a všetky ostatné sú dôležité pre zabezpečenie chodu základnej umeleckej školy. Podrobnejšie informácie sú v predloženej správe o hospodárení. Ďakujem. Otváram v tomto bodu rozpravu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu. Ja chcem len doplniť, že aby nemala pocit možno verejnosť, že poslanci sa nepýtajú, tieto jednotlivé školy a školské zariadenia majú svoje rady školy, kde členovia rad škôl sú aj poslanci, takže niektoré veci sme si vykonzultovali na sedení, keď bola rada školy. Dávam návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledkoch hospodárenia základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici za rok 2022. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Pod bodom 11 máme správu hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o výsledkoch kontrol. Materiál predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolorka. Takže v súlade so zákonom o obecnom riadení predkladám na najvyššom zastupiteľstve výsledky ukončených kontrol predchádzajúceho obdobia.
boli ukončené dve kontroly, kontrola, ktorá súvisí aj s odborným stanoviskom k návrhu záverečného účtu, a to je kontrola dodržovania zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, cieľom ktorej bol preveriť stav a vývoj dlhu a preveriť vykazovanie záväzkov mesta z návratných zdrojov financovania. K tomuto bodu som sa v podstate vyjadrila už aj v odbornom stanovisku, že mesto plní podmienky zákona o rozpočtových pravidlách, aby aj do budúcna mohlo prijať návratné zdroje financovania. Neboli zistené porušenia zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Bol zhodnotený stav a vývoj dlhu k dátumu 28.2.23. A teda bolo overené aj vykazovanie dlhu dlhovej služby v účtovných výkazoch a vo finančných výkazoch a rovnako aj overené účtovanie návratných zdrojov financovania. Neboli zistené nedostatky touto kontrolou. V tejto oblasti teda nadalej aj napriek týmto skutočnostiam je potrebné venovať svoju pozornosť. Ďalšou kontrolou určenou v predchádzajúcom období bola kontrola dodržiavania ustanovení zákona o sťažnostiach a zákona o petičnom práve. Kontrolou bolo zistené, že v minulom roku v mestu neboli doručené žiadne sťažnosti ani petície. Overovala som kontrolou aj súlad vnútornej smernice mesta o sťažnostiach a petíciách, neboli zistené žiadne nedostatky. Takže toľko z mojich kontrol v predchádzajúcom období. Ďakujem. Otváram rozpravu tohoto materiálu kontrolórky. Inžinier Kmeň. Pani kontrolórka, ja sa chcem pekne spýtať po svojej tabulke. Na tretej strane uvádzaš celkovú... Na tretej strane tabulka. Prehľad návratných zdrojov financovania Euromesta so stavom 31.12. 3 miliony 307 tisíc. Pani Škodová hovorila vo svojej tabulke 2 miliony 684 tisíc 31.12. Tieto záväzky sú z istých návratných zdrojov financovania. Tieto 3 miliony 307 tisíc 984,14 eur. Ja verím tej tabulke, ale veril som aj pani Škodovej, keď som sa jej spýtal, čo sú dlhové záväzky, bolo by povedané, že sú splátky úveru. A sú tam rozdielne sumy. Prečo sú tam rozdielne sumy? Ale stačí na budúce. Pozrite sa, či tam vznikla. Neviem, kde vznikla, lebo aj v dlhovej službe mal ten, kto zostavoval návrh záverečného účtu, informácie aj z mojej kontroly, čiže tie výsledky by tam nemali byť rozdielne. Ale naozaj táto suma 3 307 984,14 eur 31.12.22 sedí a vlastne v kontrole je vyhodnotený tento stav ešte aj v februári. Ešte môže byť rozdelené z toho dôvodu, že niektoré úvery sú dlhodobé ako áno, šoferov. Áno, môže to byť v tom, a že... A úvery, ktoré sú braté do Slovenskej sporiteľne komerčnej banky, sú krátkodobejšieho charakteru. Ten rozdiel. Ale aj účtujeme o nich ako krátkodobých a dlhodobých. A ešte aj vlastne ten údaj z ministerstva financí, ktorý je splatný roku 2027, je 131 tisíc eur. A úvery zo Slovenskej to je tá finančná výpomoc. Rozdiel bude pravdepodobne zistiť, alebo určený s týmto dôvodom. Rokom, z platnosti rokov. Ďalšie otázky? Keď nie je ukončenie rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mesto zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavné kontrolky mesta a výsledok kontrol tak, ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto nie je proti, nezhledal hlasovania. Ďalší bod, bod 12 je správa o výsledku dobrovoľnej zbierky mesto Žarnovica pomoc Ukrajine. Materiál predkladám ja. Keď začal konflikt vojnový na Ukrajine, tak mesto Žarnovica zriadilo dobrovoľnú zbierku s názvom mesto Žarnovica pomoc Ukrajine. Zbierka trvala od 17.3.2022 do 16.3.2023. Mesto Žarnovica je v zmysle vyhlásenia dobrovoľnej zbierky povinné do 30 dní od ukončenia zbierky informovať o výsledkoch a použití získaní finančných prostriedkov mestského zastupiteľstva.
S tým, že do vyhlásenej dobrovoľnej zbierky sa zapojilo 19 občanov mesta Žarnovica. Na transparentnom účte bola vyzvedaná suma v celkovej výške 2460 eur. Finančné prosriedky vo výške 236 eur boli použité na nákup pladničky a mikrovlnné rúry. Potom tam boli na zaplatenie poplatku materskej školy za dieťa. Potom 517 eur na nákup potrebných vecí pre utečencov z Ukrajiny, to konkrétne na potraviny, hygienické potreby a pracie prostriedky. Keďže vlastne stále vojnový konflikt na Ukrajine pretrváva, tak tie prostriedky, ktoré sú na transparentnom účte vo výške 1696 eur 46 centov, ostávajú k dispozícii. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o výsledku dobrovoľnej zbierky mesto Žarnovica pomoc Ukrajine. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedal hlasovania. Pod bodom 13 mám informáciu o ročnom zápise do kroniky mesta Žarnovica, takisto materiál predkladám ja. Pre vedenie mestskej kroniky platí smernica a vedenie mestskej kroniky mesta. Podľa tejto smernice pre vedenie kroniky jedenkrát ročne predkladá sa zastupiteľstvu informácia o stave vedenia kroniky. Je schválená komisia, kde je kolega Radim Vojtko, predseda tej komisie, zapisovateľka je pani Mária Slobodová, kde vypracovali správu o zavedení mestskej kroniky za rok 2022. Mali ste ju v dispozícii. No a komisia pre vedenie kroniky schválila 13.4. ročný zápis do mestskej kroniky za rok 2020. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Keď nie, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vedení mestskej kroniky za rok 2022 o schválení ročného zápisu za rok 2020 do kroniky mesta Žarnovica. A touto cestou sa chcem ešte poďakovať pánovi Preščákovi, ktorý naozaj zodpovedne a detailne vypracováva, zaznamenáva všetky veci, ktoré sú v rámci mesta zo života, či teda vlastnou činnosťou, alebo za žarnovického občasníka, zdiania v meste, tak aby sa to vlastne pre budúce generácie zachovalo. Dám vám hlasovať, nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nežiaľa hlasovania. A takto sme sa dostali až do bodu rôzne. Otváram bod rôzne. Tak mi sa páči, môžeš informovať. Ja by som vás chcela len informovať, vážení pani poslanci, poslankyne, že na základe medializovaných informácií, ktoré sú v médiách ohľadom plnenia podielu dane z príjmov právnických osôb, že tieto finančné prostriedky budú mestám a obciam poskytnuté dopredu do 30. apríla, že naozaj nám tieto finančné prostriedky na celý rok 2023 boli zaslané a boli vo výške 152 784 eur. Ročný rozpočet, ktorý nám bol Radou pre rozpočtovú zodpovednosť a ministerstvom financií stanovený z daní z príjmov právnických osôb predstavoval výšku 229 183 eur, čo mesačne teda bol predpoklad 19 098 eur. Takže nám tieto finančné prostriedky aj boli v plnej výške už do konca roka vopred zaslané. Za tento mesiac, na mesiac apríl, bolo plnenie daní z príjmov fyzických osôb vo výške 231 177 eur. Celkovo sme na dani z príjmov právnických a fyzických osôb k dnešnému dňu od ministerstva financií dostali 1 214 372 eur. Ďalej by som vás chcela informovať, že vlastne na základe pohybu finančných trhov sme dostali ponuky od Slovenskej sporiteľne a Všeobecnej úverovej banky na depozitné vklady. Tieto depozitné vklady umožňujú zavkladovať finančné prostriedky na určité obdobie mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace až 1 rok. Úroková sadzba sa pohybuje ročná. Na 3 mesiace je to vo výške 3,1%. Uvažujeme o tom, že keď naplníme rezervný fond po prevode na základe schválenia záverečného účtu, že by sme 300 000 eur previedli na tieto depozitné fondy na obdobie 3 mesiacov, a za predpokladu by nám teda tieto finančné prostriedky mali vyniesť výnos po odpočítaných dane z príjmov 1800 eur. Čiže aj tým pádom by vlastne sme mali nejaké prostriedky na krytie výdavkom, napríklad na poplatky banke, ktoré sú momentálne tiež dosť vysoké. Ďakujem pekne.
Ja by som si dovolila do bodu rôzne, mám trošku toho viac, aby som na niečo nezabudla, takže na ostatnom zastupiteľstve som vás informovala o pripravovanej rekonštrukcii Mostatec Klakovský potok na Vysrieskej ulici. Termín prác bol naplánovaný od 16.3.2023. Bola som účastná na kontrolnom, kde som dostala informáciu, že rekonštrukcia sa prekladá na budúci rok, marec 2024. Ako dôvod som sa dozvedela, že to rozsiahla rekonštrukcia, najprv budú musieť robiť mosty menšieho rozsahu. Takže tlmočím aj pre verejnosť, aj pre vás, aby ste mali informáciu. V bode rôzne na februárnom zastupiteľstve pán magister Bakoš požiadal umiestniť smetný kôž na Sandrickú ulicu. Kôž bol osadený ešte koncom februára na hranici pozemku EVR System Invest Sandrická a na pozemku mesta, aby teda nedochádzalo k odpadkom po tom chodníku. Kolega inžinier Kmeď na februárnom zastupiteľstve tlmočil požiadavku občanov Lesáckej bytovky o úpravu drevín v okolí bytového domu. Predmetné pozemky sú vo vlastníctve Slovenskej republiky a správe Lesov Slovenskej republiky. Komunikovali sme s inžinierom Jánom Sitárom. Bol prekvapený, že prečo sa vlastne tí občania z tej bytovky pýtajú cez kolegu poslanca následne na mesto, keďže on je zamestnancov Lesov a on takéto veci zabezpečoval aj v minulosti, a takže toto požiadavku môže riešiť, aby bola len tá informácia naspäť spätná väzba. Začiatkom marca 2023 som adresovala osobný list predsedovi predstavenstva a generálnemu riaditeľovi Slovenskej sporiteľne z dôvodu, že ma kontaktovali hlavne starší občania nášho mesta, ale aj starostovia susedných obcí Klakovskej doliny. Dôvodom bolo zavedenie od 1.4. bezhotovostnej pobočky tu v našom meste. Žiadala som o prehodnotenie tohto rozhodnutia, nakoľko to značne skomplikuje využívanie služieb Slovenskej sporiteľne hlavne staršími občanmi. Začiatkom apríla som obdržala odpoveď od predsedu predstavenstva s tým, že v rámci rozvoja služieb zavádzajú moderné spôsoby obsluhy, zodpovedne pracujú na edukácii klientov k využívaniu alternatívnych a lacnejších riešení v oblasti práce s hotovosťou. Pri súkromných osobách je možné vklady a výbery riešiť prostredníctvom platobných kariet, ktoré majú k dispozícii klienti svojim účtom. Pri právnických osobách je možné využiť platové karty k jednotlivým účtom a navyše tzv. Vkladové karty, ktoré je možné vydať povereným osobám, zamestnancom firmy. Ostatné služby a naďalej je možné riešiť v rámci pobočky Žarnovica. Pre prácu s hotovosťou je možné využiť pobočku Žiari nad Hronom. Potreba cestovania do Banskej Bystrice sa bude týkať od 1.5.23 len pre klientov, ktorí budú mať záujem manipulovať s hotovosťou na vkladných knižkách. Zrušiť vkladnú knižku bezhotovostne môžu klienti na ktorejkoľvek pobočke vrátane pobočky Žarnovica. Ako sme informovali na pracovnom rokovaní, aj dneska to už padlo, že Ministerstvo kultúry nepodporilo našu žiadosť na projekt Komplexná obnova Horného Kaštieľa. Bolo to vlastne v programe Obnovme si svoj dom. V odpovedi nie je uvedené dôvod nepodporenia. Tuto kolega neobjedli nám jednoducho. Inžinier Kmeď sa pýtal vlastne kolega, či sa zapojíme do výzvy z plánu obnovy a odolnosti na rekonštrukciu kaštieľa. Nezapojíme sa, potrebovali sme podmienky, lebo tá je zameraná na zníženie energetickej náročnosti. My už máme zateplenú fasádu, vymenené okná, poskytnutie finančných prostriedkov do výšky cca 300 000 a podmienka je skolaudovať. A na to by sme vlastne, to by bolo málo finančných prostriedkov, aby sme my ukončili toto dielo. Myslím si, že som vás informovala na niektorom pracovnom rokovaní, že ešte v decembri nám bolo doručené oznámenie z Ministerstva dopravy a výstavby, že bolo vydané rozhodnutie, ktorým bolo Národnej diaľničnej spoločnosti ako prevádzkovateľovi zdroja hluku uložené v termíne do konca decembra 31 zabezpečiť výstavbu protihlukových opatrení. NDSK oznámila Ministerstvu výstavby a dopravy, že stavba protihlukových opatrení v lokalite Žarnovica, Zenica, čas Bukovina je zaradená v harmonograme schválenom uznesením vlády Slovenskej republiky a pod názvom PHS Žarnovica. Schválením vládneho harmonogramu NDSK pristúpila aj zahájeniu investičnej prípravy projektu. Tým, že hluková situácia v obytnom území Žarnovica prevádzko rýchlostnej cesty naďalej je nepriaznivá, obracajú sa na mňa aj občania z ulice Sandrickej hlavne. Požiadali sme začiatkom marca Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky oddelenie oblastného hygienika zvolené o nariadenie vykonania protihlukového opatrenia prevádzkovateľovi rýchlostnej cesty variant B, ktorý hovoril o znížení najvyššej povolenej rýchlosti vozidiel na rýchlostnej ceste R1 na 100 km v úseku od 105 km po 108 km pre Žarnovicu. Koncom marca som obdržala odpoveď, že oblastná hygienička vyzvala NDS-ku na vyjadrenie sa k možnosti zavedenia dočasného protihlukového opatrenia, to je zníženie spomínanej rýchlosti do doby nadobudnutia protihlukových opatrení. Následne nás budú informovať.
V priebehu mesiaca marec sme vypracovali oddelenie výstavby a projektoví manažéri a predložili žiadosť o grant zo slovenskej šporiteľny s názvom Zelená oáza v meste. Cieľom projektu je oživiť a zazelenať územie nachádzajúce sa nedaleko CIZ na križovatke ulic Mierová a Fraňa Krála. To je tá zelená plocha medzi zdravotným sediskom a Fraňa Krála. Do konca apríla sa vyhodnocujú žiadosti a náš projekt, ak bude kladne vybavený, následne by boli zakúpené dreviny a rastliny a tieto by boli pomocou dobrovoľníkov, to bola podmienka toho projektu, predmetné lokalite vlastne vysadiť. Návrh nám robila, odborne spôsobila osoba a celkové náklady predstavujú 14 700 eur. Takže uvidíme, čo budeme úspešní. Potom sme sa zapojili do projektu, že sme požiadali o nenávratný finančný prostriedok MIRI, operačný program názov projektu Riešenie migračných výziev v meste Žarnovica, už si asi o tom počuli, za občanov Ukrajiny, požadovaná výška je 57 200 eur. Potom bola ešte aj druhá výzva bola, kde v spojitosti s týmto projektom odidencov z Ukrajiny sme mohli požiadať o prefakturovanie alebo tá refundáciu mzdy 6 832 eur pracovníčke, ktorá sa venovala vlastne sociálna pracovníčka Ukrajincom. Tak sme sa aj tam zapojili. No a dneska sme dostali z tejto implementačnej agentúry oznámenie, že sa vlastne, aby sa odstránilo riziko dvojitého financovania, tak sme vylúčení z tejto výzvy. To znamená, že budeme vlastne, dostaneme len tých 57 200, tým, že vlastne pochopili, že pravá ruka nevedela, čo robí ľavá ruka, lebo keď určite ste médiá zachytili, že dostane aj nová baňa 400 000 a nemusí ani zdokladovať na čo, všetko čo. Keď sme sa zapájali do tejto prvej, tej sme presne hovorili o týchto mzdách, no a tak keď ponúkali, tak sme sa zapojili, hej, do obidvoch výziev. Nakoniec nám teda prišlo, že do tejto prvej budeme a tej druhej sme vylúčení. Potom žiadali sme o poskytnutie finančných prostriedkov z regionálneho úradu školskej správy z Banskej Bystrici na odstránenie havarijnej situácie na podlaha v objekte základnej školy. To sme spomínali ten projekt na pracovnom rokovaní. Obdržali sme odpovede, že naša žiadosť bola zaevidovaná do EDO zoznamu požiadaviek v zmysle príslušných školských zákonov. Žiadosť nám nevrátili na doplnenie, bola dobre pripravená, tak už sme dostávali čakať, či na to ministerstvo školstva vráti. Jednalo sa o čiastku cca 28 000. Keďže 18. marca, keď začal teda horieť v Banskej Štiavnici, ten veľký požiar bol, tak naši štyria dobrovoľní hasiči boli vyslaní odstraňovať následky ničivého požiaru. Obdržala som ďakovný list od primátorky Banskej Štiavnice, manažéri Babiakovej a poďakovanie prišlo aj z okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru zo Žiarnom dronom kapitána Františka Páleníka. Informácia pripravované projektovej dokumentácii na rekonštrukciu športového areálu v základnej škole na ulici Fraňa Krála. Verejné obstarávanie bolo vyhlásené prostredníctvom systému Tendernet a tiež zverejnené na webovom sídle mesta ešte koncom januára, ak si spomínate. Súťažné podmienky a definícia potrieb kopírujú návrh, ktorý predložila pani riaditeľka do súťaže do základnej školy, projektoví manažéri s ňou komunikovali. Súťaž bola uzavretá ešte v februári, prihlásili sa teda uchádzači s cenovými ponukami rozpätí od 4750 eur do 25 600 bez DPH. V období, keď prebiehalo vyhodnotenie ponúk, neboli k dispozícii finančné prostriedky, preto podpis zmluvy prebieha až v tomto období. Finančné prostriedky na realizáciu projektu by mohli byť zabezpečené aj prostredníctvom SPRK, to je vlastne to strategicko plánovacie regióny, čo spomínal kolega Hudec na ostatnom zastupiteľstve. Nakoľko sme tento projekt navrhli ako jeden z kľúčových projektov za spádovú oblasť Žarnovica. Cieľom je, aby dokumentácia bola vyhotovená počas letných mesiacov a následne, aby do konca roka v prípade potreby už bolo vydané aj stavebné povolenie. V náväznosti na túto informáciu vás chcem informovať, že 18.4. som zvolala stretnutie starostov spádovej oblasti Klakovská dolina. Pritom bol aj primátor Novej Bane, starosta obce Rudno, lebo oni sú tiež členovia kooperačnej rady SPRK a pozvaní boli aj zástupcovia Vúcky BBSK z dôvodu, že na druhý deň 19.4. sa u nás konala kooperačná rada, to znamená okres Banská Štiavnica za Žarnovica Žiar, kde bolo bodom rokovania aktualizovanie zoznamu prioritných strategických projektov. Starostov spádových obcí sme informovali o aktuálnych projektoch, ktoré majú nadregionálny charakter. Tam my sme mali tie pôvodné projekty Kaštiel, základná škola, športový areál, nakladanie s odpadmi. Dali sme nakladanie s odpadmi a základnú školu, keďže do našej základnej školy cez 480 detí, koľko máme, skoro 200 chodí aj zo spádovej oblasti. Na kooperačnej rade sme teda navrhli tieto dva projekty, no a uvidíme, ako budeme úspešní ďalej.
Ďalej by som chcela informovať o projektoch, ktoré boli financované z fondov Európskej únie, kde mesto Žarnovica má aktuálne 5 projektov, ktoré sa nachádzajú v období do 5 rokov od ukončenia ich obdobia realizácie. V tzv. Období udržateľnosti projektu v tomto období je potrebné dodržiavať všetky podmienky stanovené v zmluve o poskytnutí NFP a takisto prostredníctvom pravidelnej monitorovacej správy každoročne informovať riadiaci orgán o naplňaní tzv. Merateľných ukazovateľov, ku ktorým sa zaviazali. Sú to projekty budovanie centra integrovanej zdravotnej starostlivosti v meste Žarnovica, ten sa nachádza v prvom roku udržateľnosti, správa bude odoslaná do konca tohto roku. Druhý projekt bol rekonštrukcia materskej školy na ulici Andreja Slávkoviča, ten sa nachádza v treťom roku udržateľnosti, monitorovacia správa bola odoslaná do konca februára, aktuálne čakáme na jej schválenie. Tretí projekt je regenerácia vnútrobloku na sídlisku v meste Žarnovica, to je na ulici Mierovej, nachádza sa v štvrtom roku udržateľnosti, monitorovacia správa bude odoslaná do konca júla tohto roku. Potom máme štvrtý projekt, domáce kompostovanie, predchádzanie vzniku biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v meste Žarnovica, ten sa nachádza v štvrtom roku, správa bude poslaná do 1.8. To sú vlastne tie kompostoviská, čo ste obdržali do domácnosti. Piatý projekt je zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy na ulici Jilemnického. Ukončili sme 5. rok udržateľnosti, monitorovacia správa bola odoslaná teda z 3.4. aktuálne čakáme takisto na jej schválenie. Jeden projekt má aj mestský podnik služieb, SRO, triedený zber komunálnych odpadov v Žarnovici. Ukončili sme 5. rok udržateľnosti, pripravuje sa monitorovacia správa a potom ešte, teraz sú také náročnejšie, tam ten ekonomický prínos. To bol ten projekt, kde sme nakupovali 2 traktory, jeden prívez a jeden štiepkovač. Výška projektu bola 168 180 eur, z toho 163 240 bol nenávratný finančný prostriedok. No, bola som oslovená operačným strediskom záchrannej zdravotnej služby s tým, že naše mesto bolo zaradené do zoznamu miest určených na výstavbu a obnovu staníc záchrannej zdravotnej služby. Operačné stredisko v spolupráci so samosprávami zabezpečuje výber dostupných pozemkov hodných na výstavbu takýchto staníc. U nás je mali záujem o výstavbu jednoposádkovej stanice, požiadali nás o spoluprácu pri hľadaní hodných pozemkov, určili nejaké tie parametre. My sme im navrhli mali by byť pozemky vo vlastníctve mesta alebo respektíve Slovenskej republiky. Navrhli sme im 2 pozemky vo vlastníctve Slovenskej republiky a 1 pozemok vo vlastníctve mesta. Slovenská republika je Bystrická ulica, časť areálu Skladov CO a potom ešte bývalé sídlo odčepného závodu lesov SR na Bystrickej vedľa štátnej polície. My sme im ponúkli mestský pozemok, teda časť mestského pozemku športového areálu. Bolo by potrebné teda odčleniť parcelu, je to vlastne ten vchod od brány, ako je koby jednota po ľavej strane. Dneska nám práve oznámili, že z tej záchrannej zdravotnej služby, že projektant neodporúčil tento náš pozemok, neviem z akého dôvodu, lebo splňal teda aj bol v súlade s územným plánom, potom aj tá veľkosť bola daná, potom bol rozsah napojenia na komunikáciu 20 metrov a teda budú oni riešiť takisto na pozemkoch lesov. Komunikovala som s pánom riaditeľom lesov Stopolčiak, ako som informovala na tom pracovnom našom rokovaní, že všetky informácie podpieram, čo sa týka tej budovy lesov, je to iná budova, ako bol centrum voľného času a v tom, keď sa pozriete z Bystrickej ulici na tú budovu a ten pozemok vedľa, ak sa teda oni dohodnú na výstavbu tej jednoposádkovej, tak je to síce Slovenská republika, ten pozemok je správe lesov, ale časť pozemku je ešte aj naša, máme tam taký pás, 3-metrový, asi 120 metrov štvorcový vlastne v tom dvore. Tak uvidíme, teda ako sa dohodneme, budeme vás o ďalšom informovať. No a už požiadala ma vedúca oddelenia kultúry, keďže nie je tu ani prednostka, ani ona zo zdravotných dôvodov, takže aké sú pripravované akcie najbližšie. Stávanie mája teraz v piatok tu na Sparku Slovenskej škôriteľni a nedeľu pri mestských častiach. Potom 19. mája v knižni sa robí bylinkový svet. 23. mája je detská športová olympiáda, to je pre materské školy. 26. mája je hudba v parku, to je vlastne pri príležitosti Grand Prix. 27. mája zabezpečenie bubnovej show na Grand Prix. 27. mája spolupráca s Banskobystrickým krajom turizmus a gronom na podujatí Glgáč.
3.6. MDD mestskom športovom areáli s názvom Detský festival. Bližšie informácie o čase konania nájdete na webovom sídle mesta na sociálnych sieťach v predstihu. Toľko z mojej strany, do bode rôzne. Nech sa páči. Tento rovnú času, áno. Ja by som vás chcela všetkých informovať o pripravované letné činnosti, ktoré zariadenie pripravuje. Máme v pláne 4 denné letné tábory, dva v mesiaci júl a dva v mesiaci august. Prvý by sa mal uskutočniť od 10. júla do 14. júla v Ratane pod názvom Letný športový tábor. Druhý od 17. júla do 21. júla v Ratane pod názvom Poznaj svoj región. No a v auguste by to malo byť od 7. augusta do 11. augusta v Ratane pod názvom Z každého rožku trošku. A ten štvrtý, ktorý som hovorila, je ešte nie veľmi uzavretý, ale bude v mesiaci august a bude vlastne určený deťom materskej škôlky, alebo teda respektíve deťom, ktoré navštevujú tanečné zaujímavé útvary, nakoľko sa blížia dni mesta Žarnovice, takže také akože sústredenie v rámci denného tábora by sme akože urobili. Tie prvé tri, ktoré som vám čítala, ste iste viete, že sme si podávali žiadosť aj na Banskobystrický samosprávny kraj, pretože sme tým deckám chceli trošku zatraktívniť činnosť a rodičom trošku akože uľahčiť peňaženky, tak sme všetky tri vlastne akože projekty podali aj cez Banskobystrický samosprávny kraj. No, v mesiaci február bola taká situácia, že vlastne neboli finančné prostriedky na Banskobystrickom samosprávnom kraji, ale čakali sme ďalej, no a tento týždeň som v podstate obdržala informáciu od poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja, že v minulosti mali vyčlenené finančné prostriedky o výške okolo 2 miliónov, tento rok majú vyčlenené finančné prostriedky len vo výške 600 tisíc, ale v jednom z tých projektov sme boli úspešní. Pravdepodobne je to ten letný športový tábor, zatiaľ ešte v podstate písomné stanovisko nemám, takže viac akože proste nebudem hovoriť, ale každopádne, či už prešli tie denné tábory, tie projekty na denné letné tábory, alebo neprešli, tak jednoducho v týchto termínoch tie letné tábory akože uskutočníme a budeme ich realizovať. Takže toľko z mojej strany, čo sa týka letnej činnosti. A ešte by som chcela povedať, keď sa tu hovorilo o projektoch, takisto sme si podali projekt na florbalovú ligu pre chlapcov mesta Žarnovice a jeho okolia, pre základné školy, cez nadáciu SPP, ale žiaľ, neboli sme úspešní v tomto projekte, ale každopádne akože tú ligu, v podstate akože obvodnú ligu medzi základnou školou na ulici Fráňa Kráľa, Andrea Kmeťa, potom základná škola Žutkov a Hoduša Háme, akože budeme robiť v troch intervaloch a v podstate na konci školského roku budeme také akože to povedané, čo sa týka letnej činnosti. Ja by som chcela doplniť tú informáciu, ktorú si začala, že mám informácie vlastne od poslanca Vúcky, nášho primátora bývalého Kamila Danka, že okolo 600 tisíc rozdeľovali v rámci celého kraja pre Žarnovicu, okres, aj teda aj pre niektoré tie občianske združenia u nás sa podarilo vlastne odporúčiť v hodnote 15 tisíc, takže Vúcka bude kontaktovať tie jednotlivé občianske združenia, ktoré aj v rámci nášho mesta si podali žiadosť. Vy ste mali tri projekty, ale bol podporený len jeden projekt, teda bol možno podporený len jeden projekt. Takže zoberte si, že na celý kraj 600 tisíc, je to menšia čiastka teda. Dobre, ďalej. Inžinier Kmeť. Obdržal som e-mail od pána Emila Azora, ktorý mal upozornosť, že 1.3. bola odstavená voda, čo im spôsobilo v domácnosti značné komplikácie, bytovka za kultúrny dom, neohlásená odstavka pitnej vody. Kedy sa to dalo v budúcnosti
nejakou formou dať ľuďom na vedomie. Snažil som sa pána Azora informovať, odpovedal som na jeho e-mail, kde som ho naviedol na Stredoslovenskú vodárenskú spoločnosť, kde sú plánované odstávky, kde som odporúčil, aby si sledoval aj call centrum alebo zavolal na call centrum a poskytol im, ja neviem, aby si to sledoval aj sám. Cez to všetko, ak je to možné a je to v našich silách, skúsme nejaké plánované odstávky vody oznámiť obyvateľom. Môžem tomu povedať, že jednoducho kazdol jedna o odstávku vodu alebo leteckej energie, vlastne to je vzťah občana a jednoducho toho dodávateľskej spoločnosti, kde keď sú odstávky a príde nám to mailom, tak samozrejme to hlásime. To, čo nám oni pošlú, tak sa to vyhlasuje v rozhlase. Ty, čo máte SMS-ku alebo aplikáciu, tak to príde. Toto možno bola nejaký havarijný stav, ktorý možno nestihli ani vyhlásiť, ale nemám o tom vedomosť. Takže dobre si ho odporúčil. Určite vlastne Stredoslovenská vodárenská mu dodáva, tam tým občanom do tej bytovky, takže už len tam sa musia informovať. Udržal som od obyvateľov mesta dotknutej ulice Kukučína, to myslím, Majová, Cintorinská, nie sú vlastné stanovisko. S umiestnením v zámeru pána Tadiana chovať tam nejaké domáce zvieratá, chcel som sa spýtať, čo s tým? Mala byť ukončená súťaž, či teda bola ukončená, bola vyhodnotená a ako ďalej? Dávam slovo aj na slovo kolegovi, ktorý bol vlastne tej komisii. Čo mám ja informáciu, tak súťaž je jedna vec, druhá vec, že to bolo adresované vám, kolegom poslancom, ja som to mala len na vedomie ako primátorka. Viem, že pán Gazdík dával si žiadosť o info, tomu odpovedalo sa otvorenia výstavby, ale mám aj takú ďalšiu informáciu, bola som osobne s pánom Tadianom, že on zvažuje, že nebude si brať teda tú parcelu, tak neviem, či dôjde teda k podpísaniu tej zmluvy, alebo nepôjde, že vlastne tie pôvodné by si nechal a potom možno čas tej jednej. Ale to, keď to bude čierne na bielom, budeme ďalej informovať, nech sa páči inžinier Bálko k tej súťaži. Neviem, čo môžem dodať, akurátne, že tá súťaž bola platná, bol jeden záujemca, môžem asi povedať, že aj dotyčný pán, s tým, že teraz sa kreuje zmluva, a my, keď sme boli na pracovnom stretnutí, tak ja som inicioval taký návrh v podstate, keďže si ctím akúkoľvek iniciatívu občanov, i keď mám na to svoj názor samozrejme, ale navrhli sme tak, že tak ako pani primátorka povedala, že tá zmluva prešla, ale s tým a podmienkou zo strany mesta, že nebude tam povolované pasenie, že to bude vyslovené len na kosenie. Či dotyčný žiadateľ a úspešný teda podávateľ podpíše tú zmluvu, to je na ňu. Naša podmienka znela, že sa nebude povolovať pasenie. Neviem, či to takto stačí. Ja som sa dneska s ním odprávala včera s tým, keď bol v tom centre, že tým pádom, keď on vyčistí ten pozemok a ostatnú pne, že on nebude môcť kosiť, lebo však samozrejme kosačka potom už neprejde, keď sú tam tie pni, takže asi nebude mať záujem, ale toto je informácia. Ale... My sme ale predsa schválili uznesenie, že vyhlásime súťaž. Súťaž sme vyhlásili, otvárali sa obálky, je to platné všetko, záleží, ako sa vykreuje zmluva z toho uznesenia. My sme informovaní o tom, ako dokončila sa súťaž, teraz sme čestné, informovaní. Ale ja som predpokladal, že my budeme schovalovať aj potom zmluvu o prenájme týchto pozemkov v tomto... Vy ste schválili zámer a vlastne podmienky verejnej obchodnej súťaže, ktoré boli splnené, takže sa predpokladá, že tie sa predpokladá do tej zmluvy, ale určite bude iná informácia o tých pozemkoch, že tam určite nebudú teda tie krávy, hovädzí dobytok a ostatné veci. Tak doplním, to bolo, navrhovali sme, aby bol, lebo zmluva ide v obálke, aby bolo jasné. On ju podpíše a je na nás, ako na meste, či sa podpíše v oboj strane, alebo nie. Bola navrhnutý, aby išiel dodatok, kde sa vypustí to slovo chovanie a pasenie. To znamená, že by sa to týkalo, ak bude mať dotyčný záujem len kosenia a bez pasenia. Ja som mala tú informáciu, že ako hovorí, že asi že nebude záujem, len nemáme to na papieri. Konečná otázka k tejto problematike. Dostanú dotknutí obyvateľia odpoveď? Áno. Mali by dostať. Dobre.
Dostal som do e-mailu ďalší dopyt. Neviem ho vyhodnotiť, či je anonymný alebo neanonymný, bol podpísaný menom George Pitoňák, ktorý ma upozornil na skutočnosť, že mesto nehospodárne nakladá so zberom odpadu. Citoval, nechcem celý ten mail čítať, ja som potom požiadal o nejaké doplnenie tých vecí, nedoplnil, niektoré veci som sa snažil a zistil som si sám. Tento pán ma upozornil, že bola podpísaná s firmou CNT Group zmluva o zbere použitých jedlých olejov. Chcem sa spýtať, či takáto zmluva bola podpísaná. Teraz si neviem odpovedať, pretože firma, ktorá zabezpečovala predtým zber komunálnych kuchynského odpadu, kuchynský odpad, jednoducho bola súťaž, vidíš čo, odpovieme ti písomne, pretože tam boli trnice medzi dvomi konkurenčnými firmami a od navzájom tá prvá firma chodila tú druhú firmu, tam boli trestné oznámenia, takže tu nie je pani Prednoská, ona to riešila. Komunálny odpad? Ale ja som sa spýtal na odnos jedlých použitých jedlých olejov. No, je, olej alebo kuchynský odpad? Spýtal som sa na odnos použitých jedlých olejov. Odpovieme ti písomne, neviem odpovedať teraz. Chcem sa spýtať, lebo ja som našiel, že máme len zmluvu podpísanú na zber kuchynských odpadov. Aj. Upozornil ma, že táto súťaž neprebehla na základe nejakej súťaže, tak sa chcem spýtať, že či to teda bolo legislatívne dodržané? Odpovieme to istým, neviem. Je to pani vedúca, ktorý išiel asi Imita Gregorová, kuchynské odpovede. Komu môžem poslať zoznam týchto otázok, aby som dostal odpovedané? Vedúcej. Dobre. Druhý mail, ktorý som dostal. Dostali ste ho všetci. Ten mail išiel od právnej kancelárie Pekár a syn z Banskej Bystrice a to je problematika chodníka do Tubexu Partizánskej ulice a problematika pána Juraja Štefanku. Nechcem teraz odpovedať na tieto veci, ktoré sa tam uvádzajú, lebo to je bolo jedno stanovisko, ktoré sme dostali od právnej agentu a kancelárie a druhé stanovisko sme dostali od dozorujúceho prokurátora. Chcel by som poprosiť mesto, keby mesto zaujalo stanovisko a vyjadrilo sa k jednotlivým bodom, ktoré sú tam uvedené, lebo tie body sú dosť nepríjemné. Je tam doslova, citujem, že niekto si svojvoľne podpísal stavebné konanie, až toho mrzí. Verím, že nie, ale zase podotýkam, že aj informácie, ktoré dáva von právna kancelária, by nemali byť zavádzajúce, nejasné a zmetočné. Poprosím vás, námestie, dajte nám poslancom takúto informáciu, lebo pán Štefanka po nás chcel, aby sme my zjednali právny stav. My nie sme orgán, ktorý dokáže zjednávať právne stavy. Toto je odkaz pre pána Štefanku. A ak nám hrozí súdny spor, upovedomte nás, že nám toto naozaj hrozí a vstupujeme do tohto. Toto je požiadavka, ktorú sme dostali všetci poslanci na mail. Rozumiem tomu, sú to aj noví poslanci, staronoví poslanci, vlastne celú históriu sme to tu prebrali na tom zastupiteľstve, ako to vlastne bolo, ako to bolo aj s vydaním stavebného povolenia, teraz to rieši obec Horné Hamre, pani vedúca je tu, mali sme rokovanie s pánom Štefankom, bol zástupca tejto spoločnosti u nás, kde on tvrdí, že ste finančnú náhradu, lebo sa mu znehodnotil pozemok, to som minule hovorila, mal posudok, presne nespochybňujem firmu, ktorá ten posudok robila, to sú slova pána Štefanku, neviem, či sa vôbec boli pozrieť, spoločnosť menovaná, ale dali sme si aj my urobiť tiež posudok. Pani vedúca, môžem ma doplniť, ale určite spracujeme pre vás informáciu, keď je záujem. Tak, dostali sme my nejakú informáciu, tak chceme aj ostatnú informáciu, aby sme mali, aby vedeli si vytvoriť správny obraz o tejto veci. A to by bolo asi všetko, čo ma trápilo. Ja sa chcem k tomuto zapojiť. Tam pravdepodobne máš pred sebou to vyjadrenie, ktoré bolo súčasťou toho mailu. A tam bolo vyjadrenie prokuratúry a neviem, čo prokurátorka zaväzuje mesto alebo skonštatovala tam nejaké veci, ktoré boli, ale v podstate žiadne nejaké, čo by vyplývalo pre mesto, tam nebolo. Aspoň som sa také nedočítal. V tom závere to bolo zhodnotené
aby sme stvorili robili trhovisko. Ja poprosím pani vedúcu, nech sa vyjadri, v akom štádiu je tento problém. Ja by som ešte na začiatok poprosila, že neviem, či ten mail máme aj my, aby sme ho dostali aj my a vedeli reagovať na to. A len pre krátku informáciu poviem, nebudem to rozvázať, lebo to je proces, ktorý už niekoľko rokov prebieha a nejde tam o to, že by mesto nejak veľmi pochybilo, alebo že by tá stavba bola nelegálne postavená. Ide tam skôr o taký spor medzi dotknutým účastníkom konania a mestom, pretože tá stavba je dobrá, ten chodník je tam potrebný, takže všetci uznáme, že je to vlastne len také naťahovanie. My samozrejme, že tie legislatívne kroky, ktoré zo zákona sme povinní robiť, robíme, ale pán Štefanka sa buď odvolá, alebo proste má k tomu pripomienky. Teraz prebieha dodatočné povolenie stavby chodníka, kde vlastne pán Štefanka ako dotknutý účastník prostredníctvom právnych zástupcov dal pripomienky, na konaní sa nezúčastnil. Obec Horné Hámre je stavebným úradom v tomto prípade, takže bude musieť vyhodnotiť tieto pripomienky a vydať alebo nevydať dodatočné stavebné povolenie. Toto bude prebiehať, predpokladám, ešte roky a neukončí sa to. Takže samozrejme my na všetky tie otázky, ktoré od vás prídu, radi odpovieme a vysvetlíme, v akom tejto stave. Ja som nepokladal žiadnu otázku k tejto problematike, ja som len žiadal, aby ste nám dali ucelené vysvetlenie k týmto bodom, ktoré uvádza právna kancelária a uvádza prokurátorka, aby sme mali aj z druhej strany vyjadrenie. Obidve tieto žiadosti boli odoslané aj na mail pána zástupcu, takže sú na meste. Dobre, tak predpokladám, že ja mám. Niekedy sa stane, že máme rôzne informácie. Samozrejme, že radi poskytneme. Informáciu, čo ktorú som dávala kolegom poslancom v minulom volebnom období, tak budeš mať celú stránku poštovú plnú. Dobre. Tam je celá história vlastne. Ja nepotrebujem poslať 180 mailov, ja chcem týmto dvom bodom odpovedať stanovisko, súhlasenie a tak ďalej. Nehovoril, že ste vinní, nevinní, pochybili, nepochybili, ale dajte nám informácie, aby sa vedeli zariadiť. Dobre, ďakujem. Ešte by som chcel povedať, v rámci VUC sa chystá v Žarnovici cyklochodník, ktorý bude spájať všetky najvýznamnejšie sídla tu na Pohronie, čiže Novú Baňu, Žarnovicu, Žiar. Tento cyklochodník chcú budovať, samozrejme, je to len príprava, chcú budovať tak, aby to nebol chodník v rámci nejakých výletov alebo nejakej turistiky, ale normálne na denné využívanie a hlavne možnosti posunutia ľudí z aut na bicykel. Takže tá ich predstava na tváre miesta, ktorú sme prechádzali, je kdesi pod diaľnicou z Voznice prejsť na tú paralelku z diaľnicou do Žarnovice. V Žarnovici najdiaľnejšia trasa by bola samozrejme popri hlavnej ceste, ako časť cesty vyčleniť na túto cyklotrasu. Sú tu dve také úzke miesta a to je budúci most, ktorý sa bude rekonštruovať. Ako vyriešiť túto vozovku alebo časť tej vozovky na dispozícii v cyklotrase. Na chodníku, no a potom ďalej je smerom zo Žarnovice von pri hlavnej ceste tá skala, ktorú budú riešiť oni v rámci svojich zložiek, lebo vlastne tá cesta je v ich majetku. Takže najďalnejšia trasa je samozrejme po tú skalu, aby sa tie sídla spájali najkračou trasou. Čiže ďalej potom pokračovať na Pozámčie a napojenie na Bzenicu. Boli sme pozrieť aj alternatívne trasy, ktoré by prichádzali do úvahy, keby toto tu bolo nejakým problémom. Takže pokiaľ by vás niečo napadlo v rámci tohto, tak kľudne ma kontaktujte. Chcem sa spýtať, ten jarok, čo je pri štátnych rezervách, tam stále stojí voda na Bystrickej ulici, smerom ku garážam, k jednote.
na pravej strane taký jarok, tam stále stojí voda. Tam je tá voda taká neveľmi voňavá alebo nejakým spôsobom asi dobrá, tak či to nie ako technicky mohli vyriešiť, aby tam tá voda nestala. Tam stojí stále, aj v zime, aj v lete. Znači, lebo nie všetky pozemky, ako je v Šianci, nie všetky pozemky sú naše, sú tam situácia aj lesy. Ale nevadí, vás to pozrieť, pôjdete pozrieť. Ešte otázky do rôzneho? Keď nie, tak ukončujem bod rôzne a máme 15. bod interpelácia poslancov. Kolegovia poslanci, k tomuto bodu, keď nie, ukončujem rozpravu k tomuto bodu a máme bod 16. Ja vám ďakujem za dnešnú účasť na mestskom zastupiteľstve a o ďalších konaniach, čo sa týka možno aj mestského futbalového klubu, územného plánu, VZNK dotácia, budeme mať čas informovať, kedy bude stretnutie. Dobre? Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.